Cítite to? Necítite? Naozaj to necítite? Nie, nie som žiadny ňuchač, ako bol jeden detektív v ruskom televíznom seriáli, ktorého volali ňuchač. Nehýbejte sa. Kolem 25 bydlíte na ubytovně a předevčírem jste se ožral. Nějakou samohonkou. Je to tak. Ja len cítim vôňu nového auta a ja milujem vôňu nového auta. A dnes mám na test jedno nové autičko, prvé na mojom YouTube kanáli, ktoré testujem, a to vďaka spoločnosti MAH, Opel v Nitre. Je to Opel Mokánový. No a okrem toho, okrem vône nového auta, tu cítim aj závan budúcnosti. Teda nie až takej vzdialenej, v podstate tá budúcnosť už je jednou nohou tu, pretože toto autičko je elektrické, takže dneska sa budeme baviť troška o elektromobiloch. A keďže väčšina mojich YouTube odberateľov si práve robí autoškolu a vodičský kurz, alebo si len vodičák nedávno urobili, tak pojmem toto video v takom štýle, že sa budem zaoberať tým, ako sa šoféruje elektrické auto a aké sú rozdiely voči jazde so spaľovacím motorom a takýchto vecí. Takže poďme sa na to pozrieť, ako sa mi s ním bude jazdiť. Takže s príchodom elektromobility. Takže s príchodom elektromobility končia všetky výsmechy tým, ktorí si chcú urobiť vodičák na automat, ale neurobia si ho kvôli tomu, že by sa im smiali, že to je len pre blbcov. Pretože elektromobily sú všetky automaty, nepotrebujú radiť prevodové stupne, takže fungujú niečo na štýl automatu. No a s príchodom nových nariadení Európskej únie, ktoré majú začať platiť v roku 2035, aj tak už by sa nemali vyrábať žiadne spaľovacie motory, autá so spaľovacími motormi, takže všetky budú elektromobily a všetky budú mať takýto systém automatickej prevodovky alebo ovládača automatickej prevodovky, lebo reálne si to auto prevodové stupne neradí. A pre všetkých fanúšikov manuálu mám hneď na začiatok smutnú správu. Toto autičko je len s automatom, respektíve s voličom automatickej prevodovky, takže žiadny manuál sa nekoná. Poďme sa pozrieť, aké tu máme polohy na tej prevodovke. Takže klasika, zaparkované auto, máme zapnutú polohu P, tá sa len stláča tlačidlom. Potom tu mám takýto volič prevodových stupňov, no ani neprevodových stupňov, len jednotlivých jazdných režimov dopredu, dozadu a neutrálu, čiže N-ko je neutrál. Keď chcem niekde zastaviť na križovatke, tak si dám neutrál trebárs. D-čko ako drive z angličtiny, jazda dopredu. R-ko reverse z piatočka. Máme tu aj cúvacú kameru, dokonca aj pohľad zhora. Takže celkom fajn. No a máme tu ešte polohu B, funkciu B. Bčko znamená zosilenú rekuperáciu. Pre tých, čo nevedia, čo je rekuperácia, rekuperácia je, že autičko si dobíja batériu vtedy, keď nepridávam plyn. Čiže vždycky, keď dám nohu z plynu dole, tak autičko si dobíja batériu. A tá poloha B, ktorú sme si ukazovali, to je zosilená rekuperácia. To má taký brzdný účinok, ukážeme si to ešte potom za jazdy, že nemusím vôbec brzdiť
Stačí mi dať to tlačidlo a je to ako keby som stlačal brzdy. Len si treba potom spraviť dobrý odhad, aby som došiel na križovatku a nezostal stáť niekde pred križovatkou, ako keď ja som si kedysi požičal Teslu S a zostal som stáť 30-40 metrov pred križovatkou, pretože som si myslel, že to auto doplachtí a ono malo takú silnú rekuperáciu, že keď som dal nohu z plynu dole, tak hneď ako keby som prudko brzdil s brzdami. Poďme sa pozrieť, koľko je miesta vzadu v novej Moke. Ja aj môj asistent sme celkom vysokí, takže výška 181 cm. Sedadlo vodiča nastavené na túto výšku, tak sa pozrime, či sa zmestím. No, není to úplne hrozné, čakal som to horšie na takéto malé autičko, ale asi by som tu vydržal len nejakú krátku trasu. Pod sedadlom je miesta dosť, tuná, na kolena tak akurát. Takže potrebujem nejakého menšieho vodiča na budúce asistenta zobrať. Počujete to? Počujete to ticho? Počujem akurát klimatizáciu, máme naštartované akurát úplne potichu. Takže dáme Dčko, ako sme spomínali, a môžeme vyraziť. No a pre tých, čo nevedia, jak sa jazdí teda s automatom, máme len brzda, plyn, nič iné neriešim. Poznám jedného človeka, ktorý, keď som mu povedal, poď vyskúšať auto, nie, ja neviem na tom jazdiť. Takže není to nič komplikované, treba zabudnúť na ľavú nohu. Ľavú nohu si odložím, používam iba pravú na plyn a brzdu. A ako som spomínal, tak máme tu aj tú rekuperáciu. Takže keď dám teraz Bčko, spomalujeme, zastavujeme. A skoro stojíme, ani som sa nedotkol brzdy. Čiže teraz sme na nejakých 10 km za hodinu. Dole z kopca podotýkam, troška sme šli. Celé to ubrzdilo autičko motorom a pritom si dobíjalo baterku. No. Takže, aký tu máme motor? Máme tu 100 kW motor, čiže nejakých 136 koní. Máme tu 3 jazdné režimy, týmto tlačidlom si ich môžem prepínať. Je to normálny režim, kedy funguje auto, že 80% výkonu má. Máme športový režim, kedy je k dispozícii plných 136 koní vždycky. A máme eko režim, vtedy sa obmedzí aj výkon klimatizácie a kúrenia, aby sa čo najviac šetrila batéria a aby bol čo najväčší dojazd. Len pre zaujímavosť, teraz som na režime normál. Autičko mi ukazuje dojazd 254 km. Keď si prepnem na režim šport, tak mi dojazd klesne na 242 km. Čiže po nejakých 12 km mi hneď klesne dojazd pri režime šport a keď dám eko režim, tak mi ukazuje dojazd 268 km. Takže aj keď mám rád športovú jazdu, tak tento elektromobil má na mňa zvláštny vplyv, pretože keď vidím, jak sa mení ten dojazd, tak hneď prepínam režim na eko, keď proste sa nepotrebuje človek ponáhľať. Vtedy aj odozva plynového pedálu je taká slabšia, tie rozjazdy sú také vlažnejšie. Pri tom režime šport stačí ťuknúť na plynový pedál a hneď sa auto ťahá dopredu. Tuším sa píše nejakých 9 sekúnd, že má to auto zrýchlenie. Pravím, máme krátky test, takže nestíhame všetko otestovať. Čo sa mi páči na elektromobiloch je to, že kedykoľvek máte plný krútiaci moment k dispozícii, nemusíte riešiť žiadne otáčky, jak pri spaľovacích motoroch, že musím podradiť, aby som dostal čo najvyšší výkon z toho auta a krútiaci moment. Tu na je k dispozícii ten krútiaci moment hneď. Stačí vstúpiť na plynový pedál, teraz keď si dám režim šport, idem 70, dupnem na plyn a hneď sa to auto ťahá a už som na 90. Takže
je to pohodlné, netreba riešiť žiadne podraďovanie a podobné veci. Dám si dole z kopca Bčko a zase rekuperujem, dobijam baterku. Hneď mi skočilo o 2 km vyšší dojazd. Takže to je výhoda elektromobilu. Čo sa týka dojazdu, celkovo myslím, že tam je nejakých 322 km dojazd, čo nie je boh vie čo, ale na takéto autičko, ktoré je určené asi len do mesta a okolia, tak myslím, že sa to dá. Samozrejme, dĺžka dojazdu závisí aj od vášho jazdného štýlu, akým spôsobom budete jazdiť. Keď budete jazdiť štýlom brzda plyn, tak ten dojazd bude prudko klesať. Taktiež na diaľnici pri vysokých rýchlostiach ten dojazd klesá. Takže čo sa týka diaľnic, není to zrovna ideálne s tou spotrebou. Ešte keď som pri diaľniciach, tak autičko má obmedzenú maximálnu rýchlosť na 150 km za hodinu, čo je zaujímavé. Údajne podľa tlačovej správy výrobca hovorí, že aby sa ekonomicky hospodárilo s výkonom batérie, ktorá má 50 kWh. No a takže pre nejakých, ktorí majú radi svižnú jazdu a prekračovanie povolených rýchlostí na diaľnici, toto autíčko nebude. Pre ostatných, ktorí to berú ako približovadlo z bodu A do bodu B, tak to úplne postačuje, pretože tie povolené rýchlosti plus nejaká rezerva to v pohode dosahuje. No a k tomu jazdeniu a štýlu, jazdnému štýlu a tomu, ako dlho vydrží batéria, tak ako som povedal, keď budem jazdiť brzda plyn, tak bude nižší dojazd. Keď budem jazdiť predvídavo, často dávať nohu z plynu dole, kedy si to auto dobíja batériu. Keď budem využívať rekuperáciu, keď budem využívať B-čkový režim, tak ten dojazd bude vyšší. Tento displej, výrobca to volá, že Pure Panel, veľmi sa mi páči digitálny displej, dajú sa tu meniť rôzne režimy. Tuto sa dajú nejaké ukazovatele takto meniť, počítač sa tam dá prepnúť, tam vidím nejakú spotrebu, rýchlosť, dojazd. Minimalistický štýl, to je super, to je len takáto rýchlosť a aký režim mám zapnutý. Osobný, tam sa dajú nejaké osobné nastavenia robiť, to som neskúšal, nemáme na to čas. Navigácia je celkom super, teraz ju nemáme zapnutú, ale ukazovalo mi to vnitre aj nejakú budovu normálne. Pekne, ak keby tam bola vykreslená budova. Dobre, tak už len vyskúšať nejaké auto dobehnúť, aby sme vyskúšali ten adaptívny tempomat. Dobre, adaptívny tempomat na 50, červená, autičko brzdí 30, 20, dokáže zastaviť samo. No a teraz
Dokonca sa aj pohlo samo, ani som sa nechytil pedálu. Raz sa mi stalo, že som stál tak dlhšie, tak vtedy už chcel, aby som stlačil plynový pedál, ale v tomto momente, že stáli sme len krátko, tak zase sa samo rozbehlo a drží si odstup od toho náklaďaku nejakých 33. Kruhový objazd, zase brzdíme, samo nedržím vôbec brzdu. Ten adaptívny tempomat sa mi ľúbi fest. Ideme prvým výjazdom a zase si zrýchľuje. Takže super. My čo máme v autoškole Suzuki Vitaru, tak tam má tiež adaptívny tempomat, ale tam je to pri 40 km, pod 40 km za hodinu to vypne a už si robte čo chcete. Takže tuto je to super dotiahnuté do konca, že brzdí samo. Zase 10 km, auto predo mňou zrýchlilo, takže zrýchľujem. Som na tých 54, podľa GPS takých 50 určite. Takže super, toto sa mi páči na tom autíčku, že ten adaptívny tempomat takto funguje. Bol som veľmi zvedavý na toto elektrické autíčko, pretože raz, dvakrát som jazdil na Tesle, čo som mal na pol hodinku jazdu zaplatenú. To sa mi veľmi páčilo, lebo tie Tesly boli výkonné, takže zrýchlenie za 4 sekundy to bolo super. Toto má síce za 9 sekúnd, však je aj o polovicu alebo aj o viac lacnejšie. Je celkom svižné, tých 100 kW, 136 koní si myslím, že na také bežné jazdenie, že úplne stačí, keď sa nepotrebujete naháňať. Ako som už spomínal, tak super na tom je to, že ten výkon je k dispozícii vždy, keď stlačím plynový pedál. Páči sa mi, že to autíčko je tiché. Niekedy mi troška chýba zvuk spaľovacieho motora, ale mám rád aj tú tichosť. Hej. Takže keby tam dorobili nejaký taký režim, že môžem si zapnúť zvuk nejakého motora, tak by to bolo super. Teraz som sa pripojil na diaľnicu v meste. Celkom v pohode to zrýchlilo úplne. A to som na eko režim, žiadny športový režim. Jediná nevýhoda, respektíve dve nevýhody, je dojazd nejakých tých 320 km podľa VLTP metodiky. Keby malo aspoň takých 500, tak by bolo super. No a druhá nevýhoda je cena. Teraz treskám z hlavy, ale myslím, že to bolo nejakých okolo 30 000 eur sa pohybuje toto autíčko v základe. Áno, ušetrite na nabíjaní, pri nabíjaní voči benzínu a nafte. Ušetrite na servise, pretože v tom elektromotore netreba vymieňať olej, netreba kopec ďalších vecí tam riešiť, filtre a podobné veci, takže na servisných prehliadkach ušetrite, tak z dlhodobého hľadiska sa to možno vyrovná cene auta so spaľovacím motorom, no ale na začiatku musíte dať veľkú sumu, keď si ho chcete kúpiť. Ale jazdí sa mi s ním fajn. Viem si predstaviť jazdiť s takýmto autíčkom. Chcel som natáčať aj nabíjanie. Nedostal som sa k tomu, takže niekedy na budúce možno. Suma sumárom, keď to zhrniem, tak som s tým autíčkom veľmi spokojný až na ten dojazd. Ale ten sa pomaličky u tých elektromobilov zlepšuje, takže bude to fajn. Ďalšia nevýhoda, že bývam na 4. poschodí v paneláku, takže s tým nabíjaním by bol asi dosť problém. Tak uvidíme.